Vítajte. Dnes sa pozrieme na niečo zaujímavé zo slovenského technologického sveta. Máme tu čerstvú analýzu firmy Gevorkian od Gafric Research. Je to správa za prvý polorok 2025. Áno, zdravím. Gevorkian je meno, ktoré rezonuje hlavne v oblasti práškovej metalurgie. Sú tam európskym lídrom. Presne. A táto správa, zdá sa, ukazuje firmu, ktorá masívne investuje do automatizácie, technológií. Snažia sa upevniť pozíciu a rásť, to je jasné. No veď práve. Tak sa pozrime, čo tie dáta hovoria o ich finančnom zdraví, stratégii a či sa im tie kroky vyplácajú. Hlavne keď vidíme, že cena akcií je tak trochu pod tlakom. Určite, len stručne na úvod, Gevorkian funguje už od roku 96 a ich sila je naozaj v tom špecializovanom know-how. V čom presne? Spomína sa prášková metalurgia. Áno, hlavne spekanie, teda sintering, to je vlastne spájanie práškov teplom a potom vstrekovanie kovov. Ako vstrekovanie plastov len s kovou. Presne tak. Pre malé, zložité súčiastky. A čo je dôležité, majú silný vlastný výskum a vývoj. To je základ. Rozumiem. A pre investorov akcie sú na pražskej burze, ticker GEVPR. Áno. Dobre, poďme teda na tie čísla z prvého pôroka 2025. Správa hovorí o tržbách vyše 42 miliónov eur. Čo to znamená v kontexte? No, znamená to, že biznis ide. Celkové tržby im stúpili medziročne o takmer 11%. 11%? To je solidné. Áno, je to celkom pekný rast a čo je zaujímavé, ťahá to hlavne predaj ich vlastných výrobkov. Tam bol nárast vyše 15,5% na 37,3 milióna. Aha, a služby? Služby tiež rastli pekne, skoro o 15% na 4,8 milióna. Takže vidíme pokračujúci trend rastu. Dopyt je zjavne silný. Dobre, tržby rastú. Ale čo zisk? To je často tá kľúčová otázka. Ako je na tom tá povestná EBITDA? Možno len skrátke, čo to presne je. Jasné, EBITDA to je vlastne zisk pred úrokmi, zdanením a odpismi. Ukazuje nám, ako si vedie ten samotný, operatívny biznis. Bez vplyvu financovania alebo účtovných odpisov. A ako si teda stojí Gevorkian? Tu je to naozaj zaujímavé. Ich EBITDA dosiahla 13,77 milióna eur. To je medziročný nárast o vyše 15%. Ešte viac ako tržby percentuálne. Presne, ale to najdôležitejšie je asi marža, EBITDA marža. Teda koľko z každého eura tržieb im zostane ako tento prevádzkový zisk. A tá je? No, úroveň 32,7%. Páni, to znie naozaj vysoko. Aký je priemer v sektore? Priemer je niekde okolo 21,2%. Takže sú výrazne nad tým. Wow. A čím to je? Prečo sú takí ziskoví? Hovorí to o ich efektivite, o tej technológii, automatizácii. Proste dokážu vygenerovať oveľa viac zisku z tržieb než konkurenti, majú zjavne nejakú výhodu. Unikátne know-how možno? Alebo lepšie procesy? Pravdepodobne kombinácia. Know-how, efektívnosť výroby, možno aj schopnosť presadiť sa v segmentoch s vyššou pridanou hodnotou a premieta sa to aj do čistého zisku. Ten stúpol o skoro 18% na necelé 3 milióny eur. A to aj napriek rastu nákladov? Áno, prevádzkové náklady síce stúpli o 9%, ale to je pri raste tržieb a investíciách pochopiteľné. Ešte treba spomenúť, že majú dosť vysoké odpisy, D&A, až 8,6 milióna eur. To súvisí práve s tými veľkými investíciami do strojov. A EBIT, teda zisk pred úrokmi a zdanením, stúpol o takmer 12% na 5,17 milióna. Takže silné tržby, pôsobila marža. Logicky sa natíska otázka, kam idú tie peniaze. Kam firma investuje. Správa spomína strategické investície a nové kontrakty. Jednoznačne investujú do budúcnosti. Pokračujú v tých, ako ste povedali, masívnych investíciách, automatizácia, robotizácia, rozširovanie kapacít. Čiže príprava na ďalší rast. Presne, aby mohli ďalej škálovať a udržať si tú efektivitu. A popri tom získavajú nové zákazky, a to vo veľmi zaujímavých sektoroch. Zaujímavých, ako napríklad? No zdá sa, že veľký dôraz kladú teraz na obranný priemysel. Obrana? To je posun. Áno, majú kontrakty na komponenty pre nočné videnie, termovíziu, lasery. Dokonca aj antidronové systémy. Pre civilné aj vojenské využitie. To znie strategicky. Chodia aj na veľtry? Určite. Ich účasť na obranných výstavách to potvrdzuje. Ale samozrejme sú tu aj tradičnejšie oblasti. Automobilový priemysel, ropa a plyn,
optoelektronika. Aj tam získavajú nové kontrakty. Dobre, ten obranný sektor je zaujímavý. A čo tá akvizícia v Taliansku, ktorá sa spomínala? Čo je jej cieľom? Tá je už vraj vo finálnej fáze. Cieľom je optimalizovať výrobnú stopu. Lepšie si rozdeliť prácu a špecializáciu medzi Talianskom a Slovenskom. Takže efektivita a základňa pre ďalšiu expanziu. Presne tak. A s tým súvisí aj ten 5-ročný mandát na možné navýšenie kapitálu. A dokonca plány na samostatnú entitu Gevorkian Defence. Gevorkian Defence? Takže to myslia s tou obranou vážne? Vyzerá to tak, je to premyslený krok na posilnenie pozícií v Európe. Lenže toto všetko, investície, akvizície, to musí niečo stáť. Ako to vplýva na finančnú stabilitu, čo hovorí súvaha, aktíva, dlhy? No, aktíva im narástli na takmer 206 miliónov eur. To je o 11,5% viac medziročne, ale záväzky rastli trochu rýchlejšie. O skoro 16%. Na 128 miliónov. A celkový dlh? Celkový dlh je okolo 90 miliónov eur. A čistý dlh, teda po odpočítaní hotovosti, je asi 88 miliónov. V správe som videl pomer čistého dlhu k EBITDA. Niekde okolo 3,5 násobku. To nevyzerá úplne málo. Je to problém? Je to číslo, ktoré treba sledovať, to áno. Je dočasne zvýšené. Ale má to logiku, súvisí to priamo s tými obrovskými investíciami, o ktorých sme hovorili. Robotizácia, expanzia, EFG projekty. Čiže je to daň za rast? Dá sa to tak povedať. Pre rastúco výrobnú firmu v investičnom cykle je táto úroveň, povedala by som akceptovateľná, aj keď je to už na hornej hranici komfortu. A analytici očakávajú, že to klesne? Áno. Gafric Research očakáva postupné znižovanie, ako tie investície začnú prinášať ovocie. Aj ďalšie ukazovatele, napríklad dlh k vlastnému imaniu, debt to equity, okolo 1,16x, sú pre takúto firmu s dobrými zákazkami považované za udržateľné. Ale predsa len pri pomere 3,2x, ak by prišlo nejaké spomalenie, nebol by to problém? Zvládli by to? To je určite jedno z rizik. Vyšší dlh znamená vyššiu zraniteľnosť, o tom nie je pochyb. Je to tá slabá stránka v svôdke. Čiže balansujú na hrane? No, majú silné zmluvy, čo im dáva istú predvídateľnosť tržieb. A tá vysoká EBITDA marža im dáva väčší vankúš na absorbovanie výkyvov. Je to proste balancovanie medzi investíciami a rizikom. Rozumiem. A čo likvidita? Majú dosť peniazí na bežné fungovanie? A ako je na tom návratnosť kapitálu? Tá rýchla likvidita quick ratio je tesne nad 1, čiže 1,01. To znamená, že aj popri investíciách majú dosť ľahko dostupných prostriedkov na krátkodobé záväzky. A hotovosť? Hotovosť im trochu klesla, čo spolu s investíciami znamená, že voľný cash flow bol dočasne neutrálny až mierne negatívny, ale to je pri investíciách bežné. A tá návratnosť? Tam vidíme dočasný pokles. Návratnosť investovaného kapitálu ROIC klesla na 2,46%. To je dočasne pod nákladmi na kapitál. Ale opäť, je to kvôli tým obrovským investíciám, ktoré sa ešte len prejavia. Čiže čaká sa na návratnosť tých investícií. Presne. Normalizácia sa očakáva od roku 2026, podobne aj ROE, návratnosť vlastného kapitálu 3,8% a ROA, návratnosť aktív 1,43%, odrážajú túto kapitálovo náročnú fázu. Už sme viackrát narazili na tú efektivitu a automatizáciu. Správa Gafric Research špeciálne vyzdvihuje produktivitu práce. Ten údaj vyzerá neuveriteľne. 224 000 eur tržieb na zamestnanca ročne. Áno, to je naozaj jeden z ich kľúčových rozdielových faktorov. Ako je to možné? V porovnaní s konkurenciou? No, tých 224 000 je výrazne nad priemerom. Priemer je okolo 164 000, medián dokonca len 136 000, čiže ich zamestnanec vygeneruje oveľa viac tržieb. A dôvod je tá automatizácia. Jednoznačne. Je to priamy dôsledok. Investovali do technológií, ktoré im umožňujú vyrábať viac s menším počtom ľudí, alebo s rovnakým počtom vyrábať produkty s vyššou pridanou hodnotou. Je to dôkaz, že tá stavka na technológie sa im vypláca, aspoň na prevádzkovej úrovni. A podporuje to tie skvelé marže. Táto prevádzková sila sa ale zdá sa nepremieta úplne do ceny akcií. Hovorili sme, že od začiatku roka 2025 klesli asi o 20% na pražskej burze. Prečo? Ako to vidia analytici? Áno, k 30. júnu bola cena okolo 216 českých korún, to je blízko ročného minima. Kapitalizácia bola vtedy okolo 145 miliónov eur.
A dôvody toho poklesu? Analytici Gafric Research to pripisujú viacerým veciam. Jednak ten prebiehajúci investičný cyklus, ktorý dočasne zaťažuje cash flow a návratnosť. A potom, čo je dosť dôležité, nízka likvidita tých akcií. Málo sa s nimi obchoduje? Presne. Malý objem obchodov a malý free float, teda podiel voľne obchodovateľných akcií. To znamená, že aj menší predajný tlak dokáže pohnúť cenou výraznejšie nadol. Čiže analytici si myslia, že tá cena neodráža realitu. V podstate áno. Podľa nich ten pokles neodráža skutočnú vnútornú silu a potenciál firmy. Naznačujete teda, že by firma mohla byť podhodnotená. Čo hovorí valuácia? Aká je cieľová cena podľa Gafric Research? Tá valuácia je zaujímavá. Pomer EBITDA, teda hodnota podniku k prevádzkovej sile, je okolo 17. To je mierne nad priemerom sektora. Prečo? Analytici to odôvodňujú práve tou vyššou maržou, technológiou a rastovým potenciálom, najmä v tej obrane. Pomer PB, cena k účtovnej hodnote, je 1,87 a PE, cena k zisku, je dosť vysoké, 24,64. To vyzerá draho. Na prvý pohľad áno, ale napriek tomu Gafric Research odhaduje férovú hodnotu akcie v rozpätí 310 až 330 českých korún. To je oveľa viac než súčasná cena. Presne. Naznačuje to značný potenciál rastu, ak trh začne viac veriť tým fundamentam tej ziskovosti a produktivite. Ešte spomínajú betu, teda rizikovosť medzi 1,6 a 1,8. Čo to znamená? Väčšie výkyvy. Áno. Že akcia má tendenciu viac skákať ore aj dole ako trh, to je ale bežné pre menšie, menej likvidné firmy. Hovorili sme o rôznych sektoroch automotív, obrana, ropa. Ako je to vlastne s diverzifikáciou Gevorkianu? Pomáha im to? Určite áno. Diverzifikácia je jedna z ich silných stránok. Nie sú závislí len od jedného odvetvia. Ako sú tí podiely rozdelené? Najviac, 28%, je stále automotív a strojárstvo. Ale potom je tu zdravotníctvo, elektrotechnika 17%, zámkové systémy 16%, ručné náradie 15%, ropa a plyn 12%. A potom menšie segmenty. A geograficky? Tam dominuje EÚ s 58%, ale silná je aj Severná Amerika 23% a rastú v Ázii a Latinskej Amerike. A technologicky? Tam vedie spekanie v 51%, potom materiály pre ropný sektor 19%, MIM 15% a rozvíjajú aj mäkké magnety a 3D tlačkovou. Čiže sú rozkročení naozaj široko. Áno, táto paleta znižuje závislosť a robí odolnejšími. Dnes sa veľa hovorí o ESG, environmentálne, sociálne veci, riadenie firmy. Ako je na tom Gevorkian? Je to len marketing? Zdá sa, že to berú vážne a vidia v tom aj biznis príležitosť. Napríklad tie investície do robotizácie a úsporných strojov financovali aj cez zelené dlhopisy za 30 miliónov eur. Aha, zelené dlhopisy, to je konkrétny krok. Presne. A zaujímavé je, že si sami vyrábajú technické plyny ako dusík a vodík. Tým znižujú závislosť aj uhlíkovú stopu. A samotná technológia, prášková metalurgia. Tá je často sama o sebe efektívnejšia na materiál, menej odpadu ako pri obrábaní. Plánujú aj ďalšie kroky, obnoviteľné zdroje, recykláciu. Majú aj nejaké certifikáty? Áno, a to dôležité. AS 10100 pre letectvo a obranu, AKAP pre NATO, ISO 20701 pre informačnú bezpečnosť. Sú aj v databáze OASIS pre letecký priemysel. A dokonca chystajú prvú dobrovoľnú ESG správu. Takže to vyzerá na reálnu snahu. Áno, snaha spojiť ziskovosť so zodpovednosťou. Môže im to pomôcť aj pri zákazkách či financovaní. Dobre, skúsme to celé zhrnúť. Čo sú teda podľa tej analýzy hlavné silné a slabé stránky Gevorkianu? Silné stránky sú, myslím, jasné. Tá mimoriadná ziskovosť, EBITDA marža 32,7%. Silný objem už dohodnutých zákaziek. Pokročilá automatizácia a tá skvelá produktivita práce. 224 000 na zamestnanca. Široká diverzifikácia. A ten aktívny prístup k ESG. A slabé stránky? No určite tá nízka likvidita akcií a malý free float, čo ovplyvňuje cenu. Potom to mierne zvýšené zadlženie net debt equity 1,13% a s tým spojené riziko refinancovania tých zelených dlhopisov v roku 2026. A samozrejme expozícia voči cyklickým sektorom ako automotív alebo ropa. Jasné. A príležitosti a hrozby? Kam sa môžu posunúť a čo ich môže ohroziť? V
Príležitosti sú hlavne v rastúcom dopyte po tých ich pokročilých technológiách MIM, 3D tlač, priestor pre expanziu mimo EÚ. Potom tie rastúce segmenty obrana, letectvo, autonómna mobilita. A ESG im môže otvoriť dvere k zelenému financovaniu. A hrozby? Tie sú skôr externé. Volatilita cien surovín energií, možný rast úrokových sádzieb, čo by predražilo refinancovanie, makroekonomické spomalenie a samozrejme konkurencia, aj keď tu si zmierňujú tou špecializáciou. Aký je teda finálny verdikt analytikov Gafric Research? Ako vidia firmu celkovo? Celkovo hodnotia výkonnosť ako stabilnú, fundamenty vidia ako silné, uznávajú, že tá expanzia a ESG projekty dočasne zaťažujú financie, ale berú to ako nutné investície do budúcnosti. Veria v ich stratégiu. Áno, veria, že firma je dobre strategicky umiestnená na strednodobý až dlhodobý rast, vďaka technológií, R&Dčku, expozícii voči rastúcim sektorom. Aj keď pripúšťajú, že krátkodobo tú cenu akcií môžu stále ovplyvňovať investície a likvidita. A v porovnaní s konkurenciou? Vraj v porovnaní s priamou špecializovanou konkurenciou Gevorkian vyniká v marži aj produktivite. Porovnanie s gigantami ako Sandvik je už ťažšie, tí sú oveľa diverzifikovanejší. Takže, ak by sme to mali zhrnúť pre našich poslucháčov, máme tu technologicky vyspelú slovenskú firmu Gevorkian. Ukazuje naozaj pôsobivú prevážkovú efektivitu, skvelé marže vďaka automatizácii a know-how. Presne. Momentálne sú ale uprostred veľkého investičného cyklu. Rozširujú kapacity, idú silno do obrany, kupujú v Taliansku, riešia ESG. Áno, a to dočasne zvyšuje dlh a znižuje niektoré ukazovatele návratnosti. Že sa spolu s nízkou likviditou akcií odráža na ich cene na burze. Analytici však vidia silné základy a myslia si, že tá trhová cena momentálne plne neodráža hodnotu a potenciál firmy. Je to tak. Áno, presne tak. Je to príbeh o ambícii, technológii, strategických stávkach. Majú silnú pozíciu vo svojom odbore a jasnú víziu. Ukazujú, že aj firma zo Slovenska vie byť globálnym hráčom. Zaujímavé. A na záver možno taká myšlienka na zamyslenia. Sledujeme tu firmu, ktorá naozaj masívne investuje do automatizácie. Stále viac sa orientuje na strategicky dôležitú obranu. Expanduje cez akvizície, možno vytvorí samostatnú obrannú divíziu. Ako by tieto kroky mohli v najbližších rokoch zmeniť nielen jej finančný profil, ale aj celkový strategický význam a možno aj rizikovosť Georgianu v kontexte európskeho priemyslu a toho, ako sa teraz posilňujú obranné kapacity. To je dobrá otázka. Ukáže to asi až čas. Presne tak. Čas ukáže.